Vážení kolegovia, vážení tí, ktorí ste prišli k nám na Deň otvorených dverí na katedru hudobnej kultúry, dovolte, aby som vás srdečne privítal v mene katedry hudobnej kultúry Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela v našom menšom tíme. Sme veľmi radi, že dnes budeme môcť prezentovať takú aktuálnu schému a situáciu v našej katedry v kontexte celkového vzdelávania v rámci hudobného umenia. Sme rovnako veľmi radi, že máme medzi sebou aj tri študentky. Dievčatá, srdečne vás zdravím. Verím tomu, že si to s nami užijete. A zároveň teda by som chcel pogratulovať kolegom k našej aktivite, ktorú sme absolvovali teraz cez víkend, pretože sme mali veľkú, veľkú udalosť a aj od nej budeme dnes hovoriť o akademickej Banskej Bystrici. Toľko na úvod, dovolte, aby som dal slovo vedúcej katedry hudobnej kultúry, docentke Mariane Kološtovej. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, Martin. Milí mladí priatelia, priateľ alebo priateľka, neviem, kto sedí na druhej strane obrazu, kolegovia študenti. Dovolte mi privítať vás na Zoomovom rande s katedrou hudobnej kultúry Pedagogickej fakulty ešte raz Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Cítite sa u nás ako doma v obývačke. Nebojte sa klásť otázky, na ktoré budeme spolu s mojimi kolegami hľadať odpovede v závere nášho Zoomového stretnutia. Dovolte mi niekoľko slov ku katedre. Katedra hudobnej kultúry Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici reprezentuje najlepšie tradície hudobnej edukácie v spojení s priamou interpretačnou umeleckou činnosťou. Učitelia tejto katedry patria k výrazným pedagogickým, vedeckým a umelecko-pedagogickým osobnostiam hudobného umenia a umeleckej produkcie hudby. Počtom pracovníkov sa síce zaraďujeme medzi najmenšie katedry na Pedagogickej fakulte, máme len 7 členov, ale aktivitami, ktoré realizujeme a vyvíjame, patríme k mimoriadne aktívnym a možno aj atraktívnym pracoviskám, ako už naznačil kolega Urban. A o tom sa vás budeme snažiť presvedčiť na dnešnom našom zoomovom stretnutí. Pozývam vás teda na katedru hudobnej kultúry Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela slovom aj obrazom. Myslím si, že ten život a štúdium na katedre hudobnej kultúry by nám mohli priblížiť hneď na úvod naše študentky druhého ročníka slovenský jazyk, učiteľstvo hudobného umenia Lucka Balážová, Zuzka Krivulčíková a Katka Kukoľová. Nech sa páči, dievčence, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo pani docentke Kološtovej. Tak ešte radi by sme sa takto predstavili. Ja som Lucia Balážová. Ja som Katarína Kukoľová. A moje meno je Zuzana Krivulčíková. Ako už bolo spomínané, sme druháčky a študujeme slovenský jazyk v kombinácii s hudobnou. Ako študentky by sme vám radi predstavili hudobnú katedru, a to teda našimi očami. V priebehu 2 rokov, čo študujeme, a teda počas koronavírusu sme nemali veľa príležitostí zažiť vysokoškolský život, avšak postupne sa to začína vrácať späť do normálu, ako to je možné aj vidieť na praktických záležitostiach hudobnej katedry. Každý predmet na našej katedre je svojím spôsobom zaujímavý a iný. A najmä hudobná katedra je známa tým, že nejde iba o tie teoretické predmety, ale aj o tie praktické, pri ktorých aspoň na chvíľku máme pocit, že nie sme len v škole a nie je to iba o sedení v lavici a nasávaní nových informácií. A najmä medzi tieto predmety patrí hra na nástroji, spev, sluchová analýza a taktiež telesa, ktoré fungujú na našej hudobnej katedre. A o tých by sme vám radi povedali viac, a teda môže začať Lucka spevackým zborom. Ďakujem krásne, takže miešaný spevacký zbor Mladosť funguje na našej fakulte už niekoľko rokov a všetky tri sme členky tohto zboru. A vlastne všetci, čo študujú hudobnú, tak v tomto zbore účinkujú, ale taktiež sa môžu chodiť aj študenti z iných fakult, pokiaľ ich baví spev a radi by sa zapojili. Spevacký zbor chodí na množstvo súťaží. Poslednou takou súťažou bola už spomínaná Akademická Banská Bystrica, ktorá sa uskutočnila tento víkend.
A snad to môžem prezradiť, ale získali sme tam zlaté pásmo. Okrem takýchto súťaží na Slovensku, spevacký zbor chodí aj na rôzne súťaže do zahraničia, čo tiež akože obohatí náš študentský život a tak nás aj motivuje. A tiež chodíme na víkendové sústredenia, kde sa učíme nové piesne, ktoré môžeme dať do repertoáru na súťaže, ale taktiež spoznávame aj nových členov a ostatných členov navzájom a máme tam lepšie vzťahy a upevňujeme tento náš kolektív. Každý večer na týchto sústredeniach trávime všetci spolu v spoločenskej miestnosti a ako spomínala Lucka, necvičíme len skladby, ktoré sú potrebné na súťaže, ale tiež sa tam nájdú aj moderné a ľudové piesne. A tým, že sme všetci hudobníci, máme radi hudbu, tak o spev a hudobné nástroje nie je núdza a počas týchto sústredení my pojem ticho celkom nepoznáme. Možno by som ešte dodala, že niektorí si tam vlastne našli aj partnerov, takže aj pre vás to môže byť motivácia. A teraz ja by som rada spomenula Univerzitný komorný orchester Mladosť, ktorý je veľmi podobný teda spevackému zboru Mladosť, pretože organizuje tiež rôzne sústredenia, koncerty, vystúpenia. Ale rada by som teda spomenula zájazd do Macedónska, ktorý sa uskutoční v poslednom augustovom týždni. A teda pod vedením pána doktora Martinku budeme aj my s Ľudskou teda jeho súčasťou, na čo sa veľmi tešíme. Presne tak. A ja by som ešte rada podotkla, že máme tam množstvo nástrojov, na ktorých hráme. Patrí medzi nimi napríklad akordeón, husle, flauta či klarinet, samozrejme aj klavír. Ale radi privítame každého nového člena a každý nový hudobný nástroj. Taktiež niekedy máme možnosť naučiť sa na novom hudobnom nástroji, ako ja napríklad teraz na okarinách, tak snaď mi to celkom aj pôjde. Ale privítame napríklad aj takého hráča na triangel, ktorý sa určite veľmi zíde a bude nám potešenie s ním spolupracovať. Ešte môžem spomenúť folklórny súbor, ale keďže ani jedna z nás nie je jeho súčasťou, tak určite vám bližšie informácie podá pán doktor Urban o ňom, ale teda z rozprávania od starších študentov vieme, že majú tiež za sebou zájazd v Srbsku a Fínsku. Tak a na záver by sme vám rady ako študentky povedali pár dobrých rád, ktorými sa môžete riadiť. Do života. Takže prvým by som začala, že nezáleží na tom, na akej úrovni sa nachádza váš hudobný talent, či ste vyštudovali základnú umeleckú školu, konzervatórium, alebo či ste teda s hudbou začali iba teraz. Myslím si, že za všetky tri a môžem povedať, že keď sme sa vlastne rozprávali, tak po strednej, alebo teda základnej umeleckej škole sme nevedeli, či chceme s hudbou pokračovať, ale tým, že sme sa rozhodli pre štúdium teda hudby, tak určite toto rozhodnutie nikdy v živote nebudeme ľutovať. A vlastne by som chcela tým povedať, že tu na katedre sa teda neporovnávame, ale naopak sa motivujeme, zdokonalujeme a formujeme teda samých seba a zároveň vytvárame mozaiku, v ktorej tvoríme hudbu, získavame nové poznatky a zároveň získavame teda nových priateľov a vytvárame takzvanú rodinu, by som to nazvala. A keď už teda Katka spomenula tú rodinu, tak chcem len povedať, že na tejto katedre na vás nikdy nebudú poznať len podľa poradového čísla alebo priezviska, ako to môže byť na iných katedrách, kde je väčšie množstvo žiakov, ale obzvlášť na tejto katedre si pedagógovia veľmi zakladajú na osobnom kontakte a chcú svojich žiakov poznať viac. A takže aj tu sa cítime ako doma. A toto prostredie domáce nevytvárajú len pedagógovia, ale aj starší žiaci, ktorí nám veľmi pomohli, keď sme začínali so štúdiom. A tým chcem vyzvať aj uchádzačov, že pokiaľ sa rozhodnú na štúdium na tejto katedre, tak určite nech neváhajú sa nám ozvať a určite aj my im veľmi radi pomôžeme, keďže vysokoškolský život a začiatok štúdia na vysokej škole nie je jednoduchý, ale určite ho zvládnu a najmä s pomocou od starších študentov. A myslím, že od nás je to všetko a ďakujeme za slovo. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Ďakujem veľmi pekne
Myslím si, že dievčence, veľmi pekne vám ďakujem za tento váš vstup, bolo to veľmi milé. Bolo to z každého rožka troška, ja som už si prevzala teda tú moderátorskú paličku pomyslenú od Martina, s tým, že ja by som ešte veľmi rada teraz v úvode tohto nášho session, teda zoomového stretnutia, predstavila teda svojich kolegov, lebo sa mi to patrí, pokiaľ som vedúca katedry, takže teda panelistov, všetkých zúčastnených, ktorí potom svojimi vstupmi vám vlastne prednesú, predstavia teda svoje umelecké telesa, svoju prácu a podobne. Tak ja by som si dovolila začať podľa abecedy, ale potom tie vstupy pôjdu v inom poradí troštička. Takže dovolím si začať pani doktorkou Monikou Bažíkovou, skvelou zbormajsterkou, tak ako bola už prezentovaná, umelecko-vedúcou a dirigentkou Univerzitného miešaného speváckého zboru Mladosť. Najnovšie informácie sa týkajú v podstate minulého víkendu, kedy sa teda s našim Univerzitným miešaným speváckým zborom Mladosť získala zlaté pásmo v kategórii vysokoškolských speváckych zborov a cenu rektora Univerzity Mateja Bela na medzinárodnej súťažnej prehliadke Festivale vysokoškolských a stredoškolských speváckych zborov Akademická Banská Bystrica. Máme k tomu pripravenú ukážku, bude zdieľanie, ale trošku v inom poradí. Takže dovolím si predstaviť veľmi stručne ďalšieho kolegu prítomného, ktorý je pán doktor Michal Brodniansky, je mojím zástupcom na katedre. Okrem toho, že je vynikajúci huslista, tak na katedre učí harmóniu, hudobné formy a druhy, inštrumentálnu interpretáciu, hudobnú teóriu a technológiu, teda má naložené celé kvantum náročných hudobno-teoretických predmetov, ktoré sa snaží zabezpečovať veľmi zodpovedným spôsobom. Potom podľa poradia si dovolím povedať jednu vetu krátku o mojej maličkosti, teda ako už bolo povedané, som vedúca katedry. Mojou profilovou disciplínou alebo profilovým predmetom je hudobná pedagogika. Okrem toho vyučujem spev, vokálnu interpretáciu a výraznou mierou participujem, pretože naša katedra zabezpečuje predmety hudobnej edukácie aj na katedre elementárnej a predškolskej pedagogiky. Tak tam vlastne zabezpečujem spolu so svojou kolegyňou doktorkou Stremeňovou didaktiku umelecko-výchovných predmetov v primárnom vzdelávaní a najrôznejšie druhy praktik, teda v hudobnej elementaristike. Asi toľko ku mne. Ďalším v poradí v abecednom je pán doktor Pavel Martinka. Opäť musím povedať, vynikajúci huslista, ktorý v rámci svojej špecializácie je prioritne orientovaný na dejiny hudobnej kultúry, pretože je historik. A okrem toho je umeleckým vedúcim, zodpovedným umeleckým vedúcim a dirigentom Univerzitného komorného orchestra Mladosť. To bude prvá ukážka, o ktorej začneme. A ešte, aby som nevynechala prítomného panelistu, pána doktora umení Martina Urbana, ktorý okrem toho, že je vynikajúci tanečník, choreograf, je umeleckým vedúcim Univerzitného folklórneho súboru Mladosť, viac o sebe povie sám a na katedre hudobnej kultúry zabezpečuje predmety prioritne s hudobno-dramatickou a s hudobno-pohybovou profiláciou, teda s hudobno-dramatickým a hudobno-pohybovým profilom. Ostatných kolegoch potom snáď neskôr ešte poviem pár slov, ale dajme teraz slovo, poprosím Pálka Martinku, pripravenú ukážku na zdieľanie. Martin, ťa poprosím a Pálko, nech sa páči, máš slovo ako prvý. Ďakujem pekne za slovo, srdečne vás všetkých vítam. Ďakujem aj za všetko, čo už bolo povedané, takže, drahí ukázači, ak sa rozhodnete študovať na našej katedre, tak už ako pani vedúca povedala, stretneme sa na hodinách dejín hudobnej kultúry, kde sa budeme teda venovať tomu dobrodružstvu spoznávania tajomstiev toho, ako a prečo vlastne hudba dnes vyzerá, ako sa vyvíjala, čo priniesla, čo sa nám dochovalo, ešte aj toto je zaujímavé. Takže je to jeden taký kompaktný celok, ktorý sa ja osobne snažím ponímať tak atraktívnejším spôsobom, nie ako možno som ja mal tu možno neveľmi dobrú skúsenosť s takým suchopárnym vymenovávaním mien, diel a rokov, ale jednoducho stretneme sa na tom okrem týchto
okrem tejto teoretickej povinnej jazdy samozrejme so živými dielami, ktoré dodnes znejú. No a vlastne aj aplikáciou týchto poznatkov, teda s jej aplikáciou, sa môžete stretnúť potom následne v Univerzitnom komornom orchestri, ktorého som dirigentom umeleckým. A okrem toho, tento orchester, o ňom asi trošku viac, čo si poviem. Toto teleso je jedným z reprezentačných telies Univerzity Mateja Bela spolu s Univerzitným folklórnym súborom a spolu s miešaným speváckým zborom, ktoré všetky tieto tri telesa nesú spoločné pomenovanie Mladosť. Špecifikum našej malej katedry spočíva aj v tom, aj v tej rôznorodosti tých študentov, ktorí vlastne na našu katedru chodia študovať, aj v tom, aké nástroje ovládajú. Čiže z tohto vyplýva aj taká špecifická práca s týmto telesom, ktoré samozrejme okrem toho umeleckého rozmeru tvorby plnohodnotných umeleckých programov má aj rozmer didaktický, teda aby to malo význam pre to, čo študujete, pre to učiteľstvo hudobného umenia. Takže ja sám sa podieľam na tvorbe repertoárového portfólia, upravujem skladby, niektoré skladby píšem, inšpiráciu hľadám predovšetkým v slovenskej hudbe. Čo sa týka repertoáru, tak máme, mali sme doteraz aj skladby inšpirované folklórom, mali sme skladby upravované z diel klasickej hudby svetovej, ale predovšetkým sa zameriavame na rekonštrukciu diel slovenskej hudby od 16. až do 18. storočia. Posledné obdobie bolo poznačené našimi sťaženými podmienkami z dôvodu rozšírenej pandémie a s tým súvisiacich opatrení, nakoľko nám nebolo umožnené sa stretávať a teda ani realizovať nácviky spoločne, takisto ani koncerty. My máme tradíciu vianočných koncertov, novoročných koncertov a ešte všelijakých príležitostných koncertov pomedzi to. Ale táto skúsenosť nám umožnila vytvoriť aj takú, teda respektíve dostať sa do novej formy a už máme skúsenosť aj s tvorbou virtuálneho orchestra, čo sme mali možnosť spoločne vytvoriť v predvianočnom čase a vytvorili sme taký vianočný pozdrav, ktorý bol aj zverejnený na stránkach našej univerzity. Do budúcna koncepcia nášho telesa dostáva stále rovnaká, čiže s využitím toho, čo máme, tých ľudí, akých máme, tých nástrojov, akých máme, urobiť všetko preto, aby sme spolu vytvorili niečo pekné, čo bude spôsobovať radosť tým, čo nás budú počúvať. A možno sa aj niečo pekné dozvedia z tých našich dejín, hudby, našej vlasti. To by bolo asi odo mňa všetko. Ak by ste mali otázky, nech sa páči, pýtajte sa. Ďakujem.
Tak asi toľko. Dobre, takže videli sme ukážku komorného orchestra. Dúfam, že sme ju videli naozaj. Počujte mi. Výborne. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči ďalej. Takže ja by som teraz poprosil kolegyňu doktorku Moniku Bažikovú, zbormajsterku, nech sa chopí svoje role. Roli. Ďakujem veľmi pekne, chopujem sa roli. Beriem si teda slovo. Ďakujem za všetko taktiež, čo už bolo povedané. Tento presun poradia pôvodného som spôsobila ja, lebo som nechcela byť prvá, sa priznám dobrovoľne. Ja, ako už bolo povedané, tu vediem teda Univerzitný spevácky zbor Mladosť, učím tu rôzne hudobno-teoretické predmety, ako napríklad sluchovú analýzu, klavír, základy dirigovania, základy hlasovej výchovy a takéto veci. Je to v podstate niečo, čo je tak blízke môjmu srdcu. Sice som na tejto škole iba druhý rok, ale už na vysokej škole pôsobím v skutočnosti 20. rok, lebo odkedy som skončila svoje štúdium, tak som učila najskôr na Žilinskej univerzite a potom tu. Čo sa týka dirigovania, tak v podstate v tejto škole, tejto katedry by mali vychádzať ľudia, pedagógovia schopní viesť deti na základných školách, prípadne na základných umeleckých školách, učiť ich spievať, muzicírovať s nimi a vlastne rozvíjať nejak ich talenty, ktoré tieto deti majú a robí všetko preto, aby tá hudba predovšetkým robila radosť v ich živote. Myslím si, že asi tak v skratke. A to sa snažím v podstate aj, aby tí moji študenti to zažili už tu. A aby to potom vedeli dávať ďalej. Veľmi rada sa inšpirujem nielen mojimi pedagógmi, ktorých som kedysi mala, knihami, ktoré som študovala, workshopmi, ktorými robím, alebo ktorých som bola účastná, ale taktiež sa rada nechávam inšpirovať aj študentmi, ako napríklad dneska, že prídu a zaspievajú mi nádhernú pieseň, ktorú zložili a potom to posúvam ďalej, určite budeme robiť nejaké aranžovaní, tak som naklonená čomukoľvek, čo vychádza aj z radov študentov, pretože často sú to veľmi hodnotné veci, ktoré treba len trošku posunúť, upraviť, doladiť a dať im taký správny smer a myslím si, že Mladosť sa môže tešiť aj študenti na to, že budeme interpretovať aj niečo z týchto vecí. A už sa na to tiež veľmi teším. Čo sa týka klavíra, sluchovej analýzy a spevu, v podstate všetci študenti prichádzate s nejakými už základmi, niečo ste robili doposiaľ v školách alebo v praxi viac, niečo menej. A práve na tom sa snažíme stavať a posúvať to ďalej, aby ste dokázali aspoň relatívne dobre čítať z listu, aby vás neprekvapil žiadny notový zápis. Aby ste tak trochu sa vedeli aj klavírne, aj spevácky, aj zborovo orientovať v rôznych žánroch. A toto je aj taká moja parketa. Veľmi si zakladám na dobrom výbere skladieb. Nehovorím, že to robím nejak veľmi dobre, ale stále sa učím a mám veľmi rada pestrosť žánrovú. A preto, či už robím klavírne veci so študentmi spevácké alebo zborové, tak sú od renesancie po súčasné skladby, kompozície, rôznych žánrov, klasická hudba, aranžmány, úpravy ľudových piesní, hudba z filmov. To je vlastne taká zmeska podľa toho, že čo stíhame, čo treba urobiť, aké máme vízie v tom semestri. Takže asi takto a ako už môj kolega spomínal, tak áno, tieto dva posledné roky boli trošku ťažšie, čiže tých koncertov veľa nebolo. Ani súťaží. Napriek tomu sme nestagnovali a napríklad ja som urobila tiež virtuálny zbor so študentmi. Čiže asi to nie je pre nikoho novinka, že dostanú nejaké podklady, študenti nahrajú doma svoje party a potom to dávame dokopy. Takže aspoň takýmto spôsobom sme sa mohli stretnúť, pretože spievať naraz nemôžu ani dvaja ľudia, tam dochádza k tej latencii, ktorá tomu zabraňuje. Čiže toto bol jeden z takých spôsobov, ako niečo spoločné vytvoriť. A zároveň máme takú pamiatku. Tak asi toľko by som povedala k sebe potom skôr, ak teda tu máme jednoho uchádzača, dvoch, alebo aj nič. Ale myslím si, že to teda bude potom v zázname, takže ľudia si to budú môcť pozrieť. Môžeme odpovedať na otázky. A poprosila by som kolegu Martina Urbana, aby asi pustil kúsok zo spomínanej súťaže,
A Martin, možno, že stačí iba druhá polovica.
Ja vždy mám zážitok. Dobre, priatelia. Monika, nech sa páči. Prepáčte, ja som iba zabudla povedať jednu veľmi dôležitú vec. Som spomínala, že som tu iba druhý rok, tento zbor nevznikol so mnou. Tí, ktorí tak trošku sledujú dianie na Slovensku a hudobné dianie špeciálne vedia, že tento rok, už je to 50. výročie, tuším, že čo oslavilo tento spevácky zbor, takže pracoval pod vedením skvelých dirigentov. Tak ja som vlastne iba ďalší dirigent, ktorý to prevzal a toto je naše také prvé dielko, takže by som rada týmto videom asi tak aj vzdala úctu ľuďom, ktorí to viedli predo mnou. A posledne to bol profesor Pazurík. Tak toľko som chcela povedať. Ďakujem. Tak ak môžem, prevezmem si slovo opäť. Monike teda gratulujeme k tomuto úspechu. A celej katedre vlastne gratulujeme k úspechu pri organizácii Akademickej Banskej Bystrice, čo je vlastne veľký medzinárodný festival. Tentokrát prvýkrát bol online, to znamená, museli sme pristúpiť k situácii úplne novým spôsobom a dať dokopy offline videá a spracovať to na profesionálov, ktorí s nami spolupracovali, ale obrovskú mravenčiu robotu práve v tomto robili naši kolegovia doktor Martinka a doktor Brodňanský. A samozrejme teda Monika Bažíková pripravovala samotný zbor po pomerne komplikovanej situácii, keď sa videli vlastne na sústredení po asi dlhom čase. Takže takýto výsledok za 5 skúšok je naozaj vynikajúci a ocenila to teda aj medzinárodná porota na čele s doktorom honoris causa profesorom Ondrejom Lenárdom a ďalšími teda medzinárodnými odborníkmi. A pri organizácii takýchto podujatí, ako je Akademická Banská Bystrica, prípadne medzinárodná konferencia Cantus Choralis, o ktorej ešte bude určite hovoriť pani docentka Kološtová, vlastne naši študenti participujú v tíme. Nie vždy a nie všetci, ale teda tí, ktorí sú talentovaní, šikovní a prejavia schopnosti organizačného charakteru, práve sú zapájani do takýchto aktivít a ja robím to isté s mojimi študentmi, keďže som nie len pedagógom katedry a umeleckým vedúcim a choreografom Univerzitného folklórneho súboru Mladosť, ale som aj pomerne často režisérom rôznych podujatí, festivalových programov a v podstate aj produkcií, ktoré sú na kľúč, tak práve naši študenti, ktorí participujú jednak v Univerzitnom folklórnom súbore Mladosť, ale aj niektorí iní, ktorí nemajú súbor zapísaný ako predmet, tak získavajú skúsenosti aj práve z takejto stránky. Je to pomerne dôležitá vec, pretože v konečnom dôsledku, keď prídete do praxe, tak musíte viesť nejaké svoje vlastné hudobné teleso. Renomé našej katedry si zakladá práve na tejto stránke. Donedávna to bola aj taká profilová téma našich študijných programov. Viesť školské hudobné súbory bolo pre nás dosť zásadné. V súčasnosti sa skoro orientujeme na tie kombinačné štúdia. Pomerne ale dôležité je, že snažíme sa poskytnúť našim absolventom skúsenosti jednak teda z didaktickej oblasti. Máme fantastického didaktika, docenta Libora Friedmana, o ňom bude ešte určite hovoriť pani vedúca. Máme teda pomerne široké zázemie ľudí, s ktorými spolupracujeme. Ten základ pre vyučovanie hudobnej výchovy máme u nás doma dobrý, my nazvem to aj seba mladšími kolegami, vlastne sme odchovancami práve týchto dám a pánov, ktorí profilovali celú tú didaktiku hudobného umenia. A máme emeritného profesora Bela Felixa, ktorý je jedným z dvoch autorov, vrátane pani profesorky Evy Langsteinovej, učebníc hudobnej výchovy, ktoré dosiaľ sú aktívne a poskytujú pomerne široké zázemie. A konkrétne pán profesor Belo Felix je vlastne človek, ktorý vytvoril obrovské množstvo piesní pre deti a pre hudobnú výchovu a pre hudobné divadlo, ktoré sa aj stále využívajú v praxi. A v rámci nášho štúdia máme možnosť aj robiť takéto projekty, jednak v predmete polyestetické praktikum, hudobno-dramatické praktikum. Ja mám na starosti práve pohybárske, to znamená čokoľvek súvisí s pohybom alebo pohybovou interpretáciou hudby. Také predmety, ktoré vlastne prinášajú zážitkový rozvoj a nie len samotných študentov, ale aj pripravujú na to, aby adekvátne viedli v praxi potom deti a mládež, nie len v základných školách, ale teda aj vo voľnočasových aktivitách a podobne. Univerzitný folklórny súbor Mladosť, aby som sa dostal teda k tomu tretiemu umeleckému telesu, je teda rovnako reprezentačné teleso Univerzity Mateja Bela a teraz pôjdem rovno po cieli, že ako prilákať
študentov do takýchto telies je, že teda sú z toho aj benefity. Nie len to opisované možné zajazdovanie, to je jasné, tam je to pomerne žiadané, ale dosť hovoríme aj o takých veciach, ako ľudia majú za predmety, ktorých sú obsiahnuté tieto telesa a kredity. Máme možnosť takýchto výnimočných ľudí posúvať potom do reprezentačnej pozície aj za reprezentáciu univerzity. Pomerne často robíme produkcie pre reprezentáciu v menších formátoch, napríklad bol a je ešte stále aktívny projekt Univerzita mestu, mesto univerzite. Participujeme práve aj na kultúrnom živote Banskej Bystrice a širšieho regiónu. A teda plus máme aj možnosť podpory našich študentov pri ubytovaní, pokiaľ majú internáty, tak body pre študentskú radu, ktorá prideluje internáty. Takže aj toto je pomerne dôležitý moment. Ale naozaj, ako bolo v obidvoch predchádzajúcich umeleckých telesách povedané, tak práve ten komunitný život v tých telesách je dôležitý a prináša takú sekundárnu skúsenosť. Ja sám osobne som bývalým interpretom Lučnice Sluku, robil som vojenský profesionálny súbor Janoši vo Zvolene. Vlastne všade som zažíval veľmi silné obdobia, ale až keď som prišiel na univerzitnú pôdu, až tu som zistil, čo to vlastne znamená byť v akademickom telese. Je to teda veľký zážitok a prináša to tú pridanú hodnotu, ktorú teda nikde inde nezískate. A ak sme schopní prepojiť práve to teoretické zázemie zo štúdia s takouto praktickou umeleckou skúsenosťou, tak je to asi najsilnejšia možnosť, ako vlastne vybaviť našich absolventov do praxe. Ja by som teda tiež mal asi pustiť nejakú ukážku a rozmýšľam, že či tu mám niečo také adekvátne. Skúsim vám teda ponúknuť obrazy z dolnej zeme. To je projekt, ktorým sme vlastne prišli nedávno na javiska na Slovensku, ale nie na Slovensku, bolo spomínané, že už sme boli vo Vojvodine, kde sme s takýmto projektom prišli vlastne ako keby s kožou na trh, pretože sme prišli s materiálom našich krajanov ku ním. A to je teda ako naozaj prísť si vypýtať buď hanu, upresnenie alebo pochvalu. No a my sme vlastne získali pomerne veľké ocenenie a motiváciu do ďalšej práce. Takže teraz kratučký teaser na obrazy dolnej zeme, ktoré budú mať 24. a 25. marca ďalšiu premiéru s názvom Miesto na zemi. Nech sa páči. Týmto dovolte, aby som vlastne poďakoval aj upravovateľke uvedeného videa. Sme veľmi radi, že medzi nami je Branislava Bobáková, ktorá má na starosti PR management našej fakulty. Robíš to veľmi dobre, Brani, ďakujeme pekne. Ďakujem. A takisto teda Marian Lakomčík zo študijného oddelenia, ktorý sa nám stará o mnoho vecí, ktoré sú pre nás dôležité. Takýto podporný tím je vlastne dôležitý aj z toho hľadiska, že naša fakulta nie je len o našej katedre, ani ostatné katedry nie sú len o fakulte, ale je to vlastne prepojený systém, rovnako teda ako mnohí naši študenti, ktorí sú aj na iných katedrách iných fakult.
To znamená, naše spolupráce vzájomné sú pomerne dôležité a práve to, čo by som vlastne v súvislosti na univerzitné reprezentačné telo sa povedal, je, že vlastne naša katedra vytvára priestor pre umelecké zázemie pre celú univerzitu. A to je pomerne dôležitý faktor, ktorý treba zdôrazňovať a netreba ho opomínať. Takže máme tam question and answers, prosím, ak to môžeme pozrieť, tak nech sa páči. Ide vám to. Dobre, dobrý deň. Chcela by som sa opýtať, kde by som našla bližšie informácie o talentovej skúške z hudobnej výchovy, ako napríklad potrebný počet skladieb z nástroja a spevu a aké typy skladieb. Ďakujem. Nech sa páči, odpovedať bude aj vedúca katedry, docentka Kološtová. Nech sa páči. Odpoviem veľmi rada. Srdečne pozdravujem opätovne, už som dávno nemala slovo. Chcem povedať, že prijímacie skúšky, teda pokiaľ sa prihlásite na prijímacie skúšky, alebo pokiaľ sa prihlásite na štúdium učiteľstva hudobného umenia v aprobácii, k tomu by som chcela povedať pár slov, teda taký dlhší monológ, opäť budete počuť. Chcem povedať k tomu, kým prejdem k prijímacím skúškam, že Katedra hudobnej kultúry garantuje a realizuje bakalársky študijný program, a to je učiteľstvo hudobného umenia v kombinácii, ako už kolega spomínal, teda tie školské hudobné súbory išli momentálne do útlmu, vzhľadom na súčasné tendencie súvisiace s akreditáciou Slovenskej akreditačnej agentúry v súvislosti s náročnými procesmi, ktoré je nie, myslím si, že miestom na túto prezentáciu. Ale chcela by som povedať o tých študijných aprobáciách, chcela by som vlastne aktualizovať ich upresnenie, ktoré som včera aj z Filozofickej fakulty získala. Tak otvárame v budúcom akademickom roku 2022-2023, teda od septembra, učiteľstvo hudobného umenia s týmito učiteľskými aprobáciami. To je s učiteľstvom slovenského jazyka a literatúry. Prihlášku treba podať na Filozofickú fakultu, ale učiteľstvo hudobného umenia budete študovať u nás, teda na Pedagogickej fakulte, pretože sa jedná o medzifakultné štúdium. Potom učiteľstvo anglického jazyka a literatúry spolu s učiteľstvom hudobného umenia. To je takisto medzifakultné štúdium, pretože katedra anglikanistiky a amerikanistiky sa nachádza na Filozofickej fakulte, teda prihlášky sa podávajú na Filozofickú fakultu, s tým, že sa jedná o medzifakultné štúdium, to znamená, že učiteľstvo hudobného umenia budete študovať u nás a učiteľstvo anglického jazyka a literatúry na Filozofickej fakulte. Učiteľstvo matematiky, to je opäť učiteľstvo matematiky v kombinácii s učiteľstvom hudobného umenia, to je opäť na fakulte prírodných vied, čiže opäť sa jedná o medzifakultné štúdium. Prihláška sa podáva na fakultu prírodných vied Univerzity Mateja Bela s tým, že učiteľstvo hudobného umenia budete študovať u nás, teda už v známom prostredí, pokiaľ ste pripojená a kladiete túto otázku. A učiteľstvo psychológie, pokiaľ by ste sa rozhodli o učiteľstvo psychológie v kombinácii s učiteľstvom hudobného umenia, tak to je jediná aprobácia, ktorú môžete študovať v rámci edukačných vied, teda na Pedagogickej fakulte, pretože katedra psychológie zabezpečuje vlastne servis psychologický pre celú univerzitu a nachádza sa na Pedagogickej fakulte aj s našou katedrou. Čo sa týka prijímacích skúšok, tak tie nároky nájdete u nás, teda na stránke našej katedry, ale môžem vám povedať, teda, že už pokiaľ je ten záujem nižší a po tieto posledné roky je ten záujem nižší, čiže počet skladieb, či treba černého alebo nejaké technické tudy, aký prednes, čo treba z intonácie a sluchovej analýzy si pripraviť, my by sme ich veľmi radi robili, ale je v kompetencii pani dekánky fakulty, pani docentky Lenky Rovňanovej, prijať študentov aj bez prijímacích skúšok. Takže aj tento benefit vám ponúkame, pokiaľ by ste sa rozhodli prihlásiť na štúdium k nám, tak pôjdete bez prijímacích skúšok a ostatné záležitosti potom odporúčam skonzultovať individuálne. Napíšte mi mailík a ja sa potom vyjadrím vlastne ku všetkým vašim tým, či černý, koľko rokov musí byť. Áno, lebo my tieto požiadavky spracované, vypracované máme, ale nejaké rigorózne závery vám k tomu povedať neviem, lebo nie, že neviem, aj vedela by som, ale nechcem to teraz zahlcovať, tento priestor, pretože prijímame teda študentov bez prijímacích skúšok, bez absolvovania talentovej prijímacej skúšky. Viac menej, ktorých študenti sa prihlásia, zoberieme a potom pracujú tak, ako už aj naše dievčence hovorili, čiže sprecizujú si tie záležitosti, jednak tie teoretické a tie odborné. Pokiaľ chodíte na základnú umeleckú školu, tak je to výborne. Pokiaľ máte absolvovaný prvý
prvý cyklus ešte lepšie. Pokiaľ máte dva cykly, tak to už úplne skvelé a tak ďalej. Takže potom odporúčam sa obrátiť priamo na mňa. Nájdete mailík na stránke Usmerni vás, nech sa páči. Asi toľko z mojej strany, aby som zbytočne tu nerozprávala, že lebo nemáme také tie hektolitre študentov. Viete, ako ste, keď som ja išla na príjmačky na pedagogickú fakultu, pred mnohými a mnohými rokmi, tak nás do prvého ročníka išlo na príjmacie pohovory 60 a prijali sme, bolo nás prijatých 16 a z toho ešte traja vypadli. Takže asi takto by som to povedala. Ďakujem. Teda takto by som asi odpovedala na tú otázku. Ďakujem, pani docentka. Ak máte nejaké ďalšie otázky, nemusíme ich položiť ani už len teraz, ale vidím, že jedna tam asi je. Áno, rozumiem, ďakujem pekne, nie za čo, tešíme sa na ďalšie otázky, aj osobné rozhovory. A bolo by možno fajn, keby ste nás aj prišli pozrieť napriamo, keď to bude možné. Tak. Samozrejme z OTP. Veríme, že už v priebehu marca to bude inak. Pani docentka, nech sa páči. Ak by som ja ešte mohla, Martin, rada, ďakujem opäť za slovo, rada by som doplnila ešte teda jednak členov katedry a jednak by som doplnila tú spústu cyklických aktivít, ako si už spomínal, Cantus Chorale Slovaka, ktoré realizujeme teda v našom priestore, v našom jednak akademickom, ale aj medzinárodnom akademickom priestore. Veľmi rada by som okrem Akademickej Banskej Bystrice doplnila medzinárodné sympózium o zborovom speve, ktoré sa volá Cantus Chorale Slovaka 2022, ktoré budeme organizovať na jeseň, teda toho roku, čo nás čaká ešte popri týchto skvelých záležitostiach, ktoré riešime v rámci študijných rôznych záležitostí a problémov. Je to skvelé podujatie, na ktorom participuje výrazným spôsobom opäť katedra hudobnej kultúry pedagogickej fakulty pod záštitou pána rektora organizujeme cyklické podujatie, ako už bolo spomínané, jednak Akademická Banská Bystrica, jednak je to aj Cantus Chorale Slovaka, čiže ctíme si túto priazeň a cítime veľkú priazeň zo strany rektorátu vo vzťahu k nám. Samozrejme aj cítime veľkú priazeň a snažíme sa o ňu a bojujeme o ňu, aby tú priazeň sme cítili aj zo strany pedagogickej fakulty, ešte aj väčšiu, akú máme. O to by som veľmi pekne prosila a myslím si, že tie ostatné záležitosti pôjdu nejak tak samospádom. K tomu medzinárodnému podujatiu Cantus Chorale Slovaka, medzinárodnému sympóziu chcem ešte povedať, že je to skvelé podujatie, na ktorom participujú nielen teda my, siedmi statoční, ako siedmi členovia katedry hudobnej kultúry, poťažmo šiesti, ale zúčastňujú sa na ňom jednak miešaný spevácky zbor, ktorý vždy má taký otvárací koncert, zabezpečuje naši študenti a takisto participujú jednak aj svojimi referátmi. Však keď spomenieme Lienku Súdiovú, predminuloročnú absolventku a tak ďalej, ktorá z Dolnej Zeme vlastne prezentovala otcové záležitosti Juraja Súdyho a tak ďalej. Čiže priestor je otvorený aj pre našich študentov, ktorí môžu vlastne zreferovať tam svoje príspevky, svoje aktivity, ktorými žijú, ktorým sa venujú a podobne. Čiže to je taká jedna oblasť a veľmi rada by som ešte využila tento priestor, aby som predstavila tých zvyšných členov katedry, ktorí sa nezúčastňujú tejto panelovej diskusie a je to pán docent už spomínaný Libor Friedman, náš vynikajúci didaktik, teraz, ktorý teda participuje na odbore, teda učiteľstvo hudobného umenia, teda tam vyučuje didaktiku hudby, s tým, že mu naposledy vyšla skvelá publikácia Hudobné vzdelávanie v kultúre zahraničnej, teda zahraničná publikácia Hudobné vzdelávanie v kultúre modernej spoločnosti. Myslím si, že hovoriť o týchto záležitostiach, že aké tri línie teda musíme my ako hudobní pedagógovia v akademickom prostredí riešiť, že jedna je tá línia pedagogická, ktorú cez prizmu vlastne tej pedagogickej skúsenosti našej sa vás snažíme vychovávať, učiť a pôsobiť na vás. Potom je tá druhá línia, ktorá je publikačná, ktorú vy vidíte možno niektorí viac, niektorí menej a ktorí niektorí viac a niektorí menej registrujete. A posledná je tá línia, teda projektová, tá je veľmi dôležitá. Takže odovzdávam slovo. Martin, toto som ešte chcela zdôrazniť a prípadne ešte takú jednu krásnu vetu na záver, ak ju teda budem môcť predniesť, ktorú už poznáte aj z minulého DODčka.
No, bez toho by sa žiadna dramaturgia nekonala, aby sa neuzavral niečím dobrým celok. Takže dámy a páni, bolo mi veľkým potešením môcť byť s vami opäť cez Zoom. Lepšie to bude osobne, keď sa stretneme, a teda teraz poprosíme pani vedúcu katedry, nech nám to uzavrie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť. Nesmierne si vážim váš záujem aj tých jedného alebo dvoch študentov, ktorí boli pripojení, lebo nám ide, my nepotrebujeme masy študentov na katedre hudobnej kultúry. Nám skutočne stačia v takej rozumnej miere, teda tí študenti, pretože naše pracovisko je pracoviskom umelecko-výchovným. Nie je pracoviskom nielen teoretickým, ale skutočne umelecko-výchovným, kde vychovávame študentov takým spôsobom, ako už predznačili teda aj moji predrečníci a všetci moji kolegovia, s ohromným entuziazmom, silou, záujmom vlastne o všetky procesy, ktoré máme nadstavené na našom pracovisku. Dovolím si uzavrieť celé toto naše stretnutie a poďakovať vám za veľkú pozornosť a aj kolegom teda za ich príspevky. Jednou krásnou vetou, ktorú som už minule prezentovala na novembrovom dni otvorených dverí a ktorú mám tak v mysli a tak mi rezonuje, nezapriem, že to je z roku 1567 zo Šteklovho spisu De Musica, a poviem taký krásny veršik o hudbe, ktorý bol napísaný v latinčine v tomto spise Šteklovom v 16. storočí a myslím si, že má všeobecnú platnosť a že je nesmierne smerodajný aj pre dnešných študentov, aj pre dnešných kolegov, aj pedagógov, nielen hudobných, aj do dnešných čias, a že mohol by rezonovať počas celého vášho štúdia prípadného, alebo aj v kolegoch počas celej našej práce, teda, ktorú budeme vykonávať so svojimi študentami. Hudba disponuje osobitnou vnútornou silou, mierni ducha, slúži disciplíne, robí ľudí lepšími, nemé tváre krotkejšími. Deti, ktoré sa už nejakým iným spôsobom nedajú ovládnuť, privádza na pravú mieru. Všetko najlepšie, priatelia, a tešíme sa na vás na katedre hudobnej kultúry Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Dovidenia. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia. Pekne. Dovidenia. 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 Ahojte.